Počas 6 hodín odohrali súťažiaci medzi sebou 66 zápasov. Hovoríme o 5. jubilejnom ročníku jarnej ceny Žarnovice v badmintone. A s účasťou som spokojný, pretože v podstate je tu 29 ľudí, to je viac zase o jedného, dvoch ako minulý rok. To znamená, že táto súťaž má taký trend, že každý rok o jedného, dvoch je viacej. Súťažilo sa v troch kategóriách: muži, ženy a deti do 15 rokov. Súťažiaci prišli nielen zo Žarnovice, ale aj z Novej Bane, Starej Kremničky, Brehov, Bzenice alebo Zvolena. Keďže bolo rovnaký počet prihlásených detí, chlapcov a dievčat, tak sme samostatne dali hrať chlapcov a dievčatá, aj boli ocenení. 4 chlapci a 4 dievčatá. Z dievčat zvíťazila Sofia Frimová pred Hankou Šmondrkovou, obe zo Žarnovice, keď o poradí rozhodli body vo vzájomnom zápase. Tretia bola Sára Suchá a štvrtá Eliška Polcová, obe z Novej Bane. No tak ťažké boli zápasy, dosť s každým sme hrali, ale dalo sa to ešte, veľmi sa až dosť sa šmýkalo, ale dala som to. S chlapcov presvedčivo zvíťazil Matúš Mondrk zo Žarnovice, ktorý vyhral všetky zápasy. Druhý bol Martin Hoss zo Žarnovice, tretí skončil Martin Martinec a štvrtý Silvester Rajčan, obaja z Novej Bane, keď o ich poradí rozhodli body vo vzájomnom zápase. Na tréning nejako nechodím, ale s kamarátmi niekedy. A ako sa ti hralo? Tak je to zážitok si zahrať, ale dneska sa trošku šmýkalo, takže sa hral ťažšie, ale som spokojný. Zo žien vyhrala Stanislava Mlináriková z Novej Bane, ktorá tak obhájila víťazstva z predchádzajúcich ročníkov. Druhá bola Jana Rajčanová zo Starej Kremničky, ktorá prehrala len jediný zápas, a to s celkovou víťazkou, a rovnako obhájila minuloročné umiestnenie. Tretia bola Lucia Považanová z Novej Bane. Najúspešnejšou zo Žarnovice bola Katarína Šmondrková, ktorá skončila ale na štvrtom mieste. No, mám z toho veľmi dobrý pocit, som rada, že som obhájila titul z predošlého roku, že sa mi podarilo znovu a opäť teda zvíťaziť tento turnaj, tento zápas žien v badmintone. Konečným víťazom u mužov sa stal Miroslav Suchý z Novej Bane, ktorý tak obhájil víťazstva v predchádzajúcich ročníkoch. Striebro zostalo pre Ľuboša Šmondrka, ktorý tak bol v tejto kategórii najúspešnejším Žarnovičanom. V súboji o tretie miesto sa stretli Michal Kolár z Novej Bane a Miroslav Štefanča zo Žarnovice. Zvíťazil a tretie miesto získal Miroslav Kolár a pre Miroslava Štefanču tak zostala nepopulárna zemiaková medaila. Áno, je to už 5. krát, čo som vyhral, ako sa organizuje jarná cena. Všeobecne, čo sa týka, že pozývajú aj mimo Žarnovice. Som to pustil inakšie, pustil som. Tak, odtedy som to vyhral. Ja dúfam, že moji nástupcovia alebo nástupcovia, tí, čo prídu po mne, budú organizovať, preto je to skutočne podujatie, ktorým sa Žarnovica prezentuje aj mimo samostatného mesta, takže dúfam, že áno.